Fukushima. Slovo, ktoré rezonuje svetom posledné dni. Ak bol niekto z vás v dvojtyžňovom delíriu, v skratke sa situácia ohľadne Fukushimy dá zhrnúť takto. Japonci mali jednoducho dosť veľkú smolu v podobe silného zemetrasenia, prílivovej vlny tsunami a v týchto dňoch im krvný tlak zvyšuje okrem nedostatku jedla a pitnej vody aj nebezpečenstvo úniku radiácie z jadrovej elektrárne Fukushima. Aby študenti STU nemali iba senzáciechtivé informácie z médií, pán profesor Slugeň sa rozhodol zrealizovať prednášku o danej problematike. Rozprávali sme sa na našej katedre fyziky a techniky o udalosti vo Fukushime a padol názor, že si bolo potrebné informovať aj študentov a zamestnancov tejto fakulty o tom, čo sa vlastne stalo. Sme Slovenská technická univerzita, sme fakulta elektrotechniky a informatiky, na našej katedre sa pripravujú odborníci pre jadrovú energetiku, takže je logické, že asi by sme to mali spraviť my, a keďže som prezidentom Slovenskej nukleárnej spoločnosti, mali sme to spraviť ja. Na prednášku prišlo vyše 400 ľudí a pán Slugeň tento vysoký záujem zhodnotil následovne. Tá voľa je malá, čiže pán dekan povedal, je nám treba sa postaviť väčšiu aulu.